Hello, it's me. Vítam vás pri dnešnom videu, ktoré bude splnením snov veľa z vás, pretože toto video som vám slúbila už veľakrát. Sú natočené dve časti, ktoré môžete práve tu vidieť a môžete aj porovnať rozdiel medzi samotným natáčaním. Takže dúfam, že vidíte ten rozdiel. Snaď. Takže toto berte ako takú ďakovačku a odmenu za to, že ste taký úžasný a myslím si, že môžeme ísť rovno aj na video. Prosím. Ahoj. Áno, áno. O pol hodinku. Dobre, super, idem sa nachystať a vidíme sa tam. Dobre, dobre. Ahoj, ahoj. Prosím. Ahoj, ahoj, áno. Áno, pol hodinku ešte. Ježiši, času dosť. Dobre, super, vidíme sa. Čau. Ty kokos, nestíhám. Vonku zima alebo teplo? Jedenáct stupňov. Aké je vonku počasie? Jedenáct stupňov, v pohode. Sme na konci. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, určite hoďte like. A dáme si taký ďalší challenge, že ak toto video dosiahne 2000 lajkov, tak vám natočím štvrtú časť. Takže video môžete kľudne zazdieľať alebo poslať kamarátom, troška mi spraviť takú menšiu neplatenú reklamu. Tým pádom vlastne pomaly dosiahneme aj 20 000 odberateľov. Kde vás čaká opäť ďalšie prekvapenie nejakej limitovanej veci. Takže ak chceš byť správny parťak a vedieť všetko ako prvý, určite ma sleduj na Facebooku, kde som ako Patrabene fanpage, na Instagrame, kde som Patrabene, na Snapchate, kde som Patrabene. Takže my sa vidíme pri ďalšom videu, dúfam, že bude čoskoro a mne nič iné neostáva, len sa na vás tešiť a vidíme sa na budúce. Čaute. Ináč, o chvíľku je youtubering v Brne, tak ak náhodou tam ideš aj ty, určite mi napíš, pretože sa tam chystám aj ja a rada by som to teda s vami nejako dala dokopy, pretože prvé peniažky, ktoré mi prišli z YouTube, som minula na tento lístok, pretože si myslím, že vďaka vám mám tie peniaze.
a preto som sa rozhodla, že ich miniem pre vás. Takže ten lístok som si kúpila hlavne kvôli tomu, aby som sa s vami mohla stretnúť a budem veľmi, veľmi rada, ak mi napíšete a dohodneme sa. Takže vidíme sa 6. mája. Ano. Mamo, ide. Nie.